Milí priatelia, pozdravujeme vás zo štúdia a prvýkrát premiérovo máme teda podcast Impuls. A ja tu mám prvého hostia. A veľmi ťažkú tému sme otvorili dneska na konferencii, ale myslím si, že veľmi potrebnú. Marek Madro, vítaj u nás. Riaditeľ IPčka, poviem, psychológ a tak ďalej. Naozaj veľa funkcií ti bolo prečítaných. Ďakujem veľmi, že môžem tu byť ako jeden z prvých hostí. Poďme rovno na to, lebo chceme dať veľmi veľa informácií v krátkom čase a ja hovorím, že veľa ľudí si bude vyhľadávať tento podcast práve kvôli tomu, že si tu ty, ale veríme, že si ho nájdú aj ľudia, ktorí o IPčku možno ešte nepočuli a nejako na nás natrafia. Povedzme teda, že čo je IPčko, čo robí IPčko, koľkým ľuďom sa venujete? IPčko je organizácia, ktorá má aktuálne 100 psychológov zamestnaných, čiže ja ako riaditeľ presne toto riešim. ale teda 100 psychológov, ktorí sa snažia plátať diery v systéme, najmä v krízových situáciách a v životoch najmä mladých ľudí. My sme známi našou linkou pomoci, ktorá sa volá krízová linka pomoci IPčko a máme ešte 8 centier, kde je non-stop dostupný psychológ. V každom krajskom meste máme vlastne také miesto, centrum krízovej intervencie, ktoré voláme Káčko a zároveň tam v 5 mestách máme aj kluby pre mladých ľudí a ešte máme taký jeden projekt, máme psychológov, ktorí sú takí online teréniaci, ktorí vyhľadávajú na internete mladých ľudí, ktorí tam hovoria o tom, že im je ťažko a sú v takých tých hraničných situáciách. Najčastejšia téma, s ktorou sa na nás obracajú, je téma prežívanej samoty. 143 000 ľudí sme mali minulý rok, s ktorými sme sa rozprávali. Téma samoty je číslo 1. 13 rokov ako IPčko existuje. No ale hneď na druhom mieste sú také tie vážne témy, myšlienky na ukončenie života, samovražedné pokusy, rôzne traumatické skúsenosti, depresia, úzkosť, samozrejme problémy vo vzťahoch. A ďalšie témy. To, o čom sa dneska budeme podľa mňa rozprávať hlbšie, tak je téma, ktorá si nás našla v roku 2016 a to je téma radikalizácie mladých ľudí, že chcú vziať do rúk spravodlivosť a majú pocit, že ten systém zlyháva, že ho treba zmeniť. No, a chcú to robiť na úkor iných ľudí, životov iných ľudí a sú preto ochotní obetovať svoj vlastný život. Ďakujem za zarámcovanie toho, čo IPčko robí. Je to kvantum roboty, čo robíte teda a nahradzujete veci, ktoré by mohli fungovať trošku inak. Ďakujeme za to. Moja otázka, možno priamo, aby sme to prepojili na tú radikalizáciu. Dneska sme sa bavili o slobode a hraniciach. A čo tí ľudia vlastne mladí potrebujú? Keď sa ešte vrátim k tomu, lebo ľudia, ktorí sa venujú teda vzdelávaniu, tak vieme, že tu máme nejakú Gen Z a nazývajú ich aj snowflakes a tak ďalej, že veľa nevydržia. Každopádne nikdy nikto asi z tých, kto im to takto dáva, tak nežil v ich tele a nemal taký tlak práve na seba, keď on bol práve v ich veku. Čo je veľmi veľa vecí na to, aby sme pochopili možno priamo tých mladých ľudí, čo vy práve robíte, takže to sú veľké veci. Poďme sa možno pozrieť, čo pre mladých teda tá sloboda a hranice znamenajú a prečo to ideme týmto smerom. Keď si mi začal klásť tú otázku, tak prvé, čo mi napadlo, je citát Jura Lizaka, ktorého som tu stretol takisto, ktorý mi hovorí, že ktorý mi povedal, že vieš, mne tak hrozne vštve, že tí dospelí hovoria o tých mladých ľuďoch ako o našej budúcnosti. Ale veď oni sú tu. Oni všetko vnímajú. Oni si dokonca niečo myslia. Čiže mladí sú prítomnosť a to, o čom hovoria veľmi často je, že vlastne sú nevypočutí. Že táto súčasná generácia mladých ľudí má tak vysoko nastavené hodnoty, ako psychológ poviem, že až nedosiahnuteľne vysoko, ale tie hodnoty sú tak čitateľné v ich životoch, tak veľmi intenzívne prítomné, že vlastne to tých dospelých až môže desiť. Že ako sa dokážu zaoberať tými veľkými témami, veľkými vecami, ktoré my, tie naše generácie alebo staršie generácie vôbec nedokázali riešiť a sa tak uzatvárali do seba. No ale tá opačná strana veci je, že keď riešime tie veľké idei, tie veľké hodnoty, ako ekológia, alebo ako mier vo svete, alebo ako naozaj obrovská téma a obrovská hodnota slobody, tak pritom tí mladí ľudia dnes zažívajú taký obrovský tlak na to, že vlastne nemôžu v ničom zlyhať. A že keď oni stoja za tými veľkými ideami, nemôžu byť predsa oni tí, ktorí nezvládajú tie drobné veci.
A tak sa prestali tí dnešní mladí ľudia rozprávať aj so svojimi rovesníkmi o tom, čo prežívajú. A často hovoria, že nosia všade so sebou iba nejaké masky a že sa vlastne stále pretvarujú, že stále musia hrať nejakú rolu, ktorá sa od nich očakáva a strácajú príležitosť byť sami so sebou a rozumieť sami sebe. A keďže hovoríme o absolútne citlivom veku, pri mladých ľuďoch ešte hovoríme o tom, že to je najzložitejšie obdobie v živote, že tam dochádza k veľkým hormonálnym zmenám, ale zároveň ten svet sa veľmi rýchlo a dynamicky pri nich mení a vieme, že tá súčasná generácia, keď o nich zase rozprávame ako o nich, že oni vnímajú všetky tie krízové situácie, všetky tie krízy veľké, svetové, vojny a podobne, alebo COVID, tak oni sami cítia, že ten svet ide len tak okolo nich a oni sa vlastne stávajú jeho obeťou, alebo obeťou toho, že vlastne nie je na nich vôbec nasvietená pozornosť. A to sa potom pretavuje do toho, ako vnímajú sami seba, ako vnímajú tých ostatných, ako vnímajú svet a veľmi túžia potom byť slobodní a pre nich slobodný znamená mať možnosti, ovplyvňovať veci, riešiť tie veľké idei a potrebujeme na to príležitosti. A to, čo mňa veľmi na nich zaujíma a fascinuje, je, že oni vedia ako na to. Len sa ich musíme na to opýtať. Je to tak, väčšinou tá odpoveď je tá najjednoduchšia, spýtať sa priamo. No, ale nerobíme to a veľmi často tí mladí ľudia sú potom samozrejme frustrovaní z toho, že vlastne sú nevidení, nepočutí a že prichádzajú veľké množstvo príležitostí, pretože majú pocit, že keby tí dospelí ich vnímali a počúvali, tak ten svet by sa hýbal oveľa rýchlejšie. Svet, ktorý teda my starší hovoríme, že to je ich svet. Že veď pre nich to všetko robíme, ale zároveň ich nepočúvame. Proste také paradoxy, s ktorými sa oni snažia nejako vysporiadať a niektorí tým idú lepšie, niektorí horšie, niektorí prežívajú naozaj tie úzkosti, hovoria o tom, že veľmi často používajú slovo extrém a buď ten extrém nasmerovávajú voči sebe a v podobe tých samovraždných myšlienok alebo tej úzkosti, tej pandémie, osamelosti a zároveň duševných ťažkostí, alebo voči svetu. A tam potom hovoríme naozaj o tých prejavoch tej frustrácie, toho hnevu, zároveň agresie voči sebe alebo voči iným. A veľmi často teda s tým súvisí aj tá téma radikalizácie. Idem už do toho. Ja možno cestami, ako zmeniť, opraviť ten systém, v ktorom vlastne oni sami žijú. Ja len, či mám ja dobrú predstavu. Pre teba teda mladých držíme dosť silno v hraniciach, pretože sa ich neopýtame a nevnímame, čo vlastne oni potrebujú. My všetko sa tvárime, že robíme pre nich, ale bez nich. OK. Čiže my im stanovujeme silné hranice a oni hľadajú tú slobodu, až sa dostávame teda do toho, že ich natoľko frustrujeme. Áno, že všetko tak frustruje. A ešte dokonca my sme tak pokryteckí, že my vlastne ani nedodržiavame tie pravidlá, ktoré im hovoríme, že v tom svete fungujú. A potom oni cítia absolútnu neistotu v tom, že ako to teda naozaj má byť. A že keď sa zhodneme na takýchto pravidlách, príklad šikana sa v škole rieši sa takto a takto a takto a ten mladý človek vidí, že vlastne sa nerieši, alebo že je to bagatelizované, alebo že to je zosmiešňované, alebo že sa to rieši úplne opačne, ako hovoria tie všetky princípy, tak ten mladý človek to pozoruje a sa voči tomu búri. Vy ste mali nádherný projekt teraz. Mne sa páčilo, že ste našli marketingové miesto, kde umiestnite nálepky, ale to o tom povieš asi viac ty. A zaručene ma zaujali aj tie výsledky, ale poď odprezentuj to pre všetkých, aby vedeli teda viac navnímať možno túto generáciu. Tá naša organizácia sa zaoberá najmä krízovými situáciami v živote mladých ľudí, tak ako prichádzajú. A v podstate vytvárame nejaké nálepky alebo záplaty na tie systémové medzery a zároveň sa snažíme upozorňovať ten systém a navrhujeme konkrétne riešenia, že ktoré treba urobiť, aby tá záplata nemusela existovať. No a jedna z tých tém k nám prišla v roku 2016, keď sa nám ozval prvý mladý človek, ktorý chcel niekomu ublížiť. Nie v zmysle, že ho chcel zavraždiť, ale že sa chcel odpáliť v nákupnom centre. A vtedy sme získali prvú skúsenosť s protiteroristickou centrálou a s takýmito veľkými témami, pri ktorých sme mali pocit, že toto my nikdy nebudeme riešiť, alebo ani nás to nenapadlo, že toto bude niečo, čo bude súčasťou nášho života a k čomu budeme musieť mať metodiky, materiály a budeme dennodenne vlastne s mladými ľuďmi, ktorí majú podobný úmysel. Ak ti do toho len vstúpim, tak ti dám taký obraz aktuálne ľudí zvonku, lebo
prešlo 9 rokov od tvojej prvej skúsenosti a vašej prvej skúsenosti. A až teraz vlastne v rámci Praha a teraz na Slovensku ako veci, čo sa diali, tak ľudia teraz práve vnímajú toto. Hej. Toto je ich prvá skúsenosť už navonok. Takže je skvelé, že máme človeka a máme tým ľudí, ktorí majú 9 rokov, odkedy k ním nejakého premýšľania k tomu, presne tak. No a potom prišla Zámocka a absolútne kľúčový teroristický čin, ktorý vlastne odkryl to, ako nefunguje tu na Slovensku ten systém, ale zároveň ktorý definuje to, v čom máme my naozaj problémy. A to je pravicový extrémizmus, militantný akceleracionizmus a takéto filozofické prúdy, ktorými je vlastne dnes zaplavený online priestor a v podstate sa to stáva absolútnym mainstreamom a trendom. A sú to proste obrovské výzvy. My sme s našim tímom niekoľko desiatokrát sedeli a premýšľali nad tým, že aká je vlastne naša úloha, keď za nami prichádzajú takíto mladí ľudia, ktorí sami sú vydesení z vlastných myšlienok a z vlastného premýšľania o tom, že sú schopní niekomu ublížiť a že len ak niekomu, inšpirované z zahraničia, že len ak niekomu naozaj ublížia, ak ublížia na škole niekomu, tak to zatrasie to spoločnosťou a zrazu sa bude nasvedcovať problémy, ktoré spoločnosť nevie sama riešiť. Príkladom je teda tá Zámocka a potom neskôr v tých posledných mesiacoch Spišská Stará Ves a podobne. A nám sa ale medzi tým znásobovali takéto rozhovory, takýchto mladých ľudí. Naozaj sú to stovky mladých ľudí, ktorí za nami takto prichádzali. A my sme stále sa divili, že prečo prichádzajú zrovna za nami. Nemám tu odpoveď na to. Ale premýšľali sme nad tým, že ako môžeme tomu predchádzať, lebo riešiť následky je absolútne zbytočné, a to je vôbec nepatričné slovo som použil, že my nemusíme, áno, budeme si musieť zvyknúť, že veľmi pravdepodobne sa budeme musieť vysporiadavať s tým, že téma radikalizácie a téma brania zodpovednosti do rúk mladých ľudí, ktorí potrebujú pomoc, že naozaj bude stať na Slovensku ľudské životy. Hrozne ma to mrzí, ale je to niečo, čo nedokážeme úplne eliminovať. Nedokáže to ani inde vo svete, ale dokážeme množstvom z takýchto tragédií zabrániť. A premýšľali sme nad tým, že či neexistuje, alebo že kde to celé začína. A zistili sme, že to naozaj začína tým, že ľudia nie sú počutí, že ich niečo trápi, ale zároveň ten systém na to nereaguje. Že prechádzajú nejakým problémom, ktorí predtým pochopili, že takto by ten svet mal vyzerať, ale on zrazu nefunguje, lebo sa im niečo udeje. A potom ich neochránia dospelí, neochránia ich inštitúcie pred tým, aby sa to dialo. A sú frustrovaní, absolútne kľúčová vec. No a potom hľadajú niekoho, kto prežil niečo podobné ako oni sami. No a zatvárajú sa v nejakých komunitách. Ak takéto komunity alebo nejaké spôsoby, ako to celé ventilovať a zobrať do rúk a užitočne použiť, nenachádzajú, tak potom internet na to dáva obrovský priestor, nekonečný priestor, kde nájdu ľudí, ktorí im dajú ocenenie, pozornosť, prijatie, dajú im ten pocit výnimočnosti a zároveň im dajú príležitosť niečo naozaj ovplyvniť, niečo veľké urobiť. Presne to, čo stopy očakávajú a chcú. No, presne tak. A potom v tej komunite prichádza ešte k rôznym konšpiračným teóriám, politickému zneužitiu tej ich túžby po tom lepšom svete a takto vzniká vlastne radikalizácia. Ten kľúčový moment, kde sa to všetko láme, je frustrácia. A tak sme vytvorili taký veľmi naivný projekt. My sme si mysleli, že to bude úplne naivné. Na strednej školy, na toalety z druhej strany, čiže tam, kde setkáš a kakáš, tak sme nalepili takéto nálepky, ktoré odkazujú na taký vyfrustrovač, kde nám mladí ľudia môžu písať tie svoje frustrácie alebo posielať hlasovkami a my na ne každý týždeň odpovedáme na streamovacej službe a odpovedáme na každý jeden ten podnet. A niekedy odpovedáme sami, prichádzajú k nám ešte iní ľudia, zástupcovia tých inštitúcií, komisár pre deti, minister a podobne, hlavná školská inšpektorka, ktorí odpovedajú na to, ako tie inštitúcie vlastne majú chrániť toho mladého človeka a majú vlastne zabezpečovať to, že ten systém bude fungovať, že dostanú tí mladí ľudia pomoc. Raz
keďže toto sme sa snažili dostať na stredné školy, tak raz som bol na jednej také dovolenke v Chorvátsku, tak odbočím, a stretol som takého mladého stredoškoláka, ktorý mi hovorí, že ty si z toho IPčka, hej? A videl som, že nemám sa úplne priznávať, ale teda nemal som inú možnosť. Okay. A neviem, či to tu môžem povedať. Povedal mi, že bez teba sa ani v škole vykakať nemôžem. A bola to najkrajšia spätná väzba, ako som kedy počul. Tak, do tohto vyfrustrovača nám za rok prišlo 847 podnetov. 847 vecí, ktoré sme spracovali spolu s Cvekom v takéto analýze, rok vyfrustrovača. A zároveň sme si uvedomili, že ako tie podnety nie sú len takým tým sťažovaním sa, ale naozaj majú v sebe ten náboj tých riešení. Že oni vlastne nám ukazujú to, že ako sa tie veci dajú riešiť. A jednak sme ich teda zakategorizovali do takých 10 hlavných tém a zároveň z tých ich vyfrustrovaní sme vytvorili 10 ich vlastných odporúčaní pre ten systém. A stala sa taká paradoxná vec, že keď sme to predstavili na tlačovke, tak ministerstvo školstva malo o hodinu na to takisto tlačovku a rozprávali o tom, že toto by sme asi takto nejako mali uvažovať. A boli to také zletné rámce, že kde asi... A tí mladí ľudia sami im povedali, že čo presne v tých rámcoch, či ich treba naplniť tie rámce. Tak to bolo také hrozne super. A ešte sme spolu s protiteroristickou centrálou, to sú takí tí policajti, ktorí sa venujú tomu extrémizmu, tomu terorizmu, tak sme spolu vydali metodiku pre prvoliniových pracovníkov, že čo to vlastne tá radikalizácia v slovenskom kontexte naozaj znamená a že to nie je o vyholených hlavách a nejakých tetovaniach a nejakých obrázkoch, ktoré kreslia, ale že za tým je naozaj sú za tým tie princípy, o ktorých som doteraz hovoril. A že zároveň to odpovedá na tú našu politickú, spoločenskú situáciu. A ešte taká veľká výzva, že táto téma radikalizácie je tak špeciálna, že vlastne my nevieme zobrať nejakú metodiku napríklad z Norska po útoku Breivika a preniesť ju sem a aplikovať ju tu na Slovensku, lebo tá téma má naozaj že veľmi špecifickú práve ten spoločenský kontext a ten politický kontext, ktorý je tu. Zároveň odpovedá na tie naše zákony, že je možné sa inšpirovať tým, ako sa to robí vo svete, ale vlastne si musíme sami prejsť tou cestou, aby sme vytvorili systém, ktorý dokáže naozaj zabraňovať tomu, aby sa takéto tragédie, akými sme bohužiaľ aj tu svedkami, alebo minulý týždeň v Rakúsku, v Gráci po tom útoku na škole svedkami, tak aby sme im dokázali predchádzať, zabrániť a najmä pomôcť tým mladým ľuďom, aby vôbec sa nedostali za ten rámec tej frustrácie do tej radikalizovanej skupinky. Poďme toto zhrnúť. Človek, ktorý nás pozerá a počúva aktuálne, kde by vedel nájsť všetky tieto informácie, ktoré si spomínal? U nás na webe ipečko.sk, tak tam je aj tá analýza. Je takisto možné si u nás objednať tú knižku. Vďaka ministerstvu spravodlivosti je bezplatná, takisto tie nálepky. No lenže to veľmi dôležité je, že my vlastne spolu s tou protiteroristickou centrálou vytvárame vzdelávanie pre prvolíniových pracovníkov, ktorí sa snažíme pripraviť na tú tému. Oni prichádzajú a myslia si, že my im ukážeme všetky tie znaky a všetko to, že ako vlastne vyzerá takýto radikál. A vlastne po 3 dňoch odchádzajú s zmenenými postojmi, že že ono to naozaj začína pri tom, že ako funguje u nás v škole participácia, že či tí mladí ľudia sú naozaj vypočutí alebo nie sú vypočutí, ako ich dokážeme zapájať do toho, ako má vyzerať tá naša škola, naša komunita. A to je na tomto úžasné, že oni vlastne zároveň prichádzajú s tými konkrétnymi zážitkami, že toto je presne ako keby to, čo ja v tejto chvíli viem urobiť. A dokážem tým pomôcť tým mladým ľuďom. A radikalizácia ako taká je volanie o pomoc. Je to ukazovateľ toho, že zlyháva systém. Tam, kde sa nám toto deje, tak tam musíme opraviť ten systém. Dali ste tomu nádherný slogan, alebo takto názvom, že terorizmus je jazykom nevypočutých. No to, vieš, je to nádherný slogan, len problém je, že je to z teroristickej skupiny, ten slogan, a že ho tam napísali oni sami, tí mladí ľudia, ktorí sú súčasťou tej teroristickej bunky, ktorá naozaj zabíja ľudí. A že je to niečo, čo ale ide úplne k tej podstate, že oni v tých komunitách, najčastejšie online komunitách zažívajú ten pocit bezpečia, prijatia, počutia a toho zapojenia. Áno. Že môžu niečo ovplyvňovať, ale my to vieme úplne bežne ponúkať v našich komunitách, v našich školách, v našich stredkách, v našich krúžkoch. Proste všade vieme premýšľať a pýtať sa,
tých mladých ľudí, čo vlastne chcú a naozaj byť zvedaví na to, že čo chcú. A toto je ten začiatok, kde keď ten mladý človek má zážitok, že je dôležitý a že jeho hlas je dôležitý, jeho premýšľanie a jeho tápanie je dôležité a aj to, že niečo nevie, je dôležité a že sa toho nebojíme, že sa toho nezlakneme, ale že chceme byť v tej neistote spolu, tak to je to, čo lieči, čo predchádza aj tým duševným ťažkostiam, ale teda predchádza aj tej radikalizácii ako takej. Čiže s odkazom spýtajte sa, ako sa máš, ale nie pro forma. Ale skutočne, naozaj, zaujímaj sa o to. A tam môžeme my zrušiť vlastne ten domino efekt tej radikalizácie. A podľa mňa aj tento podcast, lebo sme už ako keby všetko podstatné povedali, že tie riešenia, vieš, ja som takisto hľadal tie nástroje do zahraničia, že čo je to, čo fakt pomáha. A že či sú to nejaké expertné týmy a tak. Áno, je to aj o tom. Ale to v skutočnosti, čo predchádza a kde to celé začína, sú také tieto drobnosti, ktoré budeme robiť poctivo a nebudeme pokrytcami jeden pred druhým. Ani sám pred sebou. Nech sa tak stane. Amen. Marek Madro. Ďakujem pekne. Ďakujem.